Ahojte, toto je moja prvá lekcia Hatha jogy, pre ktorú som sa rozhodla ako záverečnú časť tohto môjho školenia. Takže na lekciu Hatha jogy si pripravíme yoga bločky, vankušik, deku a ponožky. V lekcii Hatha jogy prejdeme najskôr úvodnú relaxáciu a rozhýbanie sa, potom energetizujúci dých Kapalabhati. Následne si spravíme pozdravy mesiacu. V prvom kole poviem podrobnejšie o pozíciách a ostatné kolá si prejdeme v rytme dýchu. Následne pôjdeme na statickú sekvenciu, ktorá bude najdlhšia z celej hodiny. A všade pri statickej sekvencii sa budeme snažiť použiť yoga bločky, ktoré nám tú hodinu a tie pozície nielen buď uľahčia, ale aj zosilnia, alebo teda tú pozíciu zhoršia. A na konci pôjdeme na záverečnú relaxáciu, kde ešte pred ňou si spravíme dýchovú techniku na upokojenie Nadhi-shodhana. Takže začneme úvodnú relaxáciu v ľahu, pozícii mŕtvoly. Kto chce, môže si zobrať rovno yoga bločky a spraviť si túto pozíciu na yoga bločkoch. Napríklad postavíme do výšky prvý, druhý na šírku, na tento najvyššie si uložíme hlavu a na tento nižší by sme si uložili lopatkovú časť. Ak vám nebude táto pozícia sedieť, tak si môžete rozložiť aj ináč, napríklad dať si nižšie prvý a ešte nižšie druhý a opäť si položiť na ten vyšší hlavu a na ten nižší lopatkovú časť. Alebo ak vám nebude ani jedna z týchto pozícií sedieť, tak si láhnite iba do pozície mŕtvoly bez bločkov. Ja skúsim túto druhú pozíciu. Takže položím si lopatky na ten nižší a hlavu na vyšší bloček. Dôvodom použitia bločkov je to, aby sa nám otvoril hrudník smerom dole. Nohy vystrieme, necháme spadnúť členky do pozície mŕtvoly, dlane otočíme do stropu a pohodlne si láhneme. Uhlebíme sa s tým, že ak sa vám v tejto pozícii nie je vám prirodzené držať vystreté nohy, tak môžete ísť do pozície, kde spojíte chodidla a otvoríte kolena do šírky. Takže buď jednu alebo druhú pozíciu si spravíme, že nie je lepšie s rozšírenými alebo spadnutými členkami do strany. Zavrieme oči a začneme pozorovať svoje dýchanie. Nič nenastavujeme, nič nesilíme, pozorujeme svoje dýchanie tak, ako dýchame za bežných okolností. Pozorujeme svoje myšlienky, na čo myslíme, napríklad to, že čo nás čaká po hodine, čo máme urobiť, vybaviť. Ale to všetko si nás počká po hodine a spravme si teraz takú hodinku pre seba, kde si oddychneme od všetkých našich aktivít, ktoré nás vyčerpávajú. Cítime, ako ležíme, môžeme sa pohniezdiť, cítime, ako sa cíti naše fyzické telo, či nás niečo niekde bolí, alebo tlačí, alebo nám je niečo nepríjemné. Ďalej. Myslíme na to, či máme na dnešnú hodinu dosť energie, alebo skôr menej energie a chceme cvičiť len úsporne.
jeden deň je taký a iný taký. A ešte myslíme na to, ako sa dnes cítime. Či sa cítime šťastne a veselo, alebo nešťastne, smutne, nahnevané. A snažíme sa tejto emócii pozorovať z diaľky ako ďalšia osoba. Nestotožňujeme sa s nimi a skúsime sa od nich odpútať a myslieť na seba a na svoju hodinu a na svoje cvičenie. Teraz si vysvetlíme aj dýchanie pre tých, ktorí takúto hodinu ešte necvičili. Nadýchujeme sa nosom a vydychujeme nosom. Pozorujeme toto svoje dýchanie. Teraz sa pôjdeme nadýchovať do brúška. Položíme si jednu ruku na brúško. S nádychom sa nám brúško zdvihne, mierne ako sa nadýchneme, a s výdychom klesne dole. Ideme nádych do brúška a výdych dole. Toto brúšne dýchanie je veľmi dobré na to, aby sme podporili činnosť vnútorných orgánov a ich premasovali. Teraz pôjdeme sa nadýchovať do vrchnej časti hrudníka. Položíme si ruku na kľúčne kosti. Sú kosti, ktoré idú od hrdla až po rameno, dve rovné. A teraz brúško necháme v pokoji a začneme sa nadýchovať len sem hore. To znamená, s nádychom sa nám zdvihne hrudník, s výdychom klesne dole. Nádych a výdych. Teraz si vysvetlíme plný jogový dých, kde sa budeme nadýchovať do brúška aj do hrudníka. S nádychom sa nám brúško a hrudníček zdvihnú a s výdychom klesnú pomaličky dole. Keď sa vám nepodarí nadýchnúť naraz do obidvoch častí, tak sa najskôr nadýchnite do brúška a až potom do hrudníka. Ideme skúsiť. Nádych a výdych. Teraz si vysvetlíme dýchanie, ktoré budeme používať pri jogových pozíciách. Je to dôležité na to, aby sme vedeli tie jogové pozície spraviť správne. To znamená, musíme mať zapojené brúško, kor, hlboký stabilizačný systém. A to tým, že pri výdychu ho spevníme a takisto spevníme zvierače, ako keby sme chceli zastaviť cikanie alebo kakanie. Takže v tomto prípade sa už ale budeme nadýchovať sem hore do vrchnej časti hrudníka. Môžeme si teraz položiť ruky na spodné rebrá, aby sme cítili, že ten dých vedieme sem. Ideme nádych nosom, rebrá sa trošku zdvihnú, výdych a spevníme brúško a zadržíme zvierače. No a tento dých používajte počas pozícií a počas cvikov, ktoré budeme robiť. Ten dých, ktorý je aj do brúška, to hlboké dýchanie, plné jogové dýchanie, je veľmi dobré na relaxáciu, uvoľnenie. Keď vás niečo bolí, ste nervózni a potrebujete sa ukludniť, tak je dobré skúsiť si dýchové cvičenie. Teraz môžeme pomaličky otvoriť oči, pokrčiť kolená, keď ste boli v pozícii s otvorenými kolenami, len spojíte. A teraz vstaneme tak, že priťahujeme bradu k hrudníku, odtlačame sa od rúk, od predlakti do sedu. V sede pôjdeme na ďalšie rozcvičenie, rozhýbanie sa úvodné, a to
Poďte si spraviť turecký set. Ak vám je turecký set nepohodlný, môžete si spraviť motýlika, kde spojíte chodidlá, kolena a otvoríte do strán. A k tomu môžete použiť jogové bločky tak, že buď si ich podopriete krátkou časťou alebo tou dlhšou časťou, čo vám je príjemné. Alebo môžete ísť do diamantového setu, čo je set na pätách. S tým, že jogové bločky sa dajú použiť tiež, keď si sadnete na bločky. Sadnete si na obidva bločky a nohy idú po stranách a sedíte. Dôležité je pri týchto sedoch, aby ste mali pri nich rovný chrbát. Ja si vyberiem teraz turecký set. Takže pri všetkých sedoch sedte tak, aby ste mali sedacie kosti na podložke. To znamená, táto kosť tu spodná sa dotýka podložky, potiahneme sedacie svaly. Samozrejme, keď ste v tureckom sede, nezabudnite si potom nohy v polovičke času vymeniť, aby ste neboli stále len takto. Vyrovnáme chrbát, narovnáme sa a ramená. Ťaháme do šírky, lopatky vzadu posunieme dole. Pozor, aby ste nemali ramená aj počas cvikov zdvihnuté hore k ušiam, ale pomaličky ich spustíme dole. Bradu zasunieme dozadu a rastieme, ťaháme sa do stropu. Ideme teraz na rozcvičenie. Pôjdeme najskôr na krúžky v ramenách, dáme si dlane na ramená a krúžime. Nádych nosom, výdych nosom. Pôjde druhá strana. Pôjdeme teraz na krúžky v zápestiach, pomaličky krúžime, uvoľníme, keďže budeme zápestia potrebovať pri pozdravoch mesiacu a takisto aj pri jogových pozíciách. Uvoľníme si ich. Ďalej pôjdeme na úklony, to znamená zatlačíme jednu dlaň do podložky, nádych a s výdychom sa ukloníme do strany. Nádych a výdych. Druhá strana, chrbátik je stále rovný. A ešte zopakujeme. Nádych. Nádych. A ešte raz. A ukončíme. Dobre, teraz prejdeme do ďalšieho rozhýbania. Pôjdeme na mačací chrbát, pôjdeme do sporu klačmo na 4. Opäť použijeme yoga bločky, ktoré si nastavíme pod dlane. Môžete si ich nastaviť aj na výšku, aby sa nám ešte viac otvoril hrudník, lopatky posunte dole. No, ja mám radšej, keď ich mám takto nižšie. Samozrejme, vyskúšajte si obidve verzie a ktorá vám najviac sadne, tak tu cvičte. Dlane sú spod ramenami, lakty jemne pokrčené, kolená rozšírime na šírku bokov. Brucho je aktívne, pozor, nie je spadnuté dole, prelomený driek, ale trup je rovno, pozeráme tvárou do podložky, hlava v predĺžení chrbtice. V tomto prípade už nemáme úplne pravý uhol, lebo ruky sú vyvýšené na tých kvádroch. Keď ste bez kvádrov, tak tuto sa snažte zachovať medzi bruchom a stehnom pravý uhol. Takže pôjdeme nádych, to bude pozícia, kde prelomíme driek, pozrieme hore do stropu, otvoríme ramená, lopatky, posunieme dole a výdych, mačací chrbát zagulatujeme od driekovej, hrudnej a na konci až krčnú časť chrbtice. Opäť nádych, otvoríme hrudník, prelomíme driek a výdych, mačací chrbát. Nádych a výdych. Nádych a výdych. A ešte dvakrát. Nádych
Poďme teraz na rozhýbanie bedrových klubov. Začneme robiť krúžky v bedrovom klube. Stojíme na jednom kolene a krúžime. Dýchame nádych nosom, výdych nosom a nezadržiavame dých. Druhá strana. Poďme teraz druhá noha. Nádych, výdych, zakrúžime. Opačná strana. Výborne. Poďme ešte tigri natiahnutie s nohami. Nádych, výdych, chodidlo flex a zatlačíme nohu do diaľky. Nádych a výdych, druhá strana. Zase chodidlo flex, výdych, zatlačíme. Pozor, nepreklapame driek. Nádych a výdych, zatlačíme. Ešte dvakrát, poďme s každou nohou. A jeden. Ukončíme. Dobre, dosadneme teraz na päty. Pokrúžime zápestiami, ak je to treba, ak sa nám unavili. A pôjdeme teraz ešte na set. Znova turecký. Spravíme si v sede rotáciu. Že ideme do tureckého sedu opäť, alebo do iného vhodného. Teraz vločky si dáme za seba. Pomaličky preložíme pravú ruku na ľavé koleno. Otočíme sa tak, že zadnou rukou držíme vloček a naťahujeme sa. Musím posunúť, pretože tu zahodia pohovka a natiahneme sa dozadu. Chrbátik máme stále rovno a naťahujeme, pozeráme dozadu, rotácia. Rotácie sú veľmi dobré na chrbticu, šikmé brušné svaly a aj na trávenie. Nádych nosom, výdych nosom. Dobre. A ešte druhá strana, zase prechytíme opačné koleno. Bloček dáme dozadu a zase sa otočíme dozadu, odsunieme bloček zadnou rukou dozadu, pozeráme za ním, chrbátik je rovný a otočené sme na stranu. Výborne. Ak ste sedeli v tureckom sede, v stredu podložky, tak preložíme nohy a poďme teraz na energetizujúcu dýchovú techniku Kapalabhati, kde sa budeme nadýchovať nosom a budeme robiť výdych nosom zase, ale spravíme taký ostrý, prudký výdych, pri ktorom aj spevníme brúško a spevníme aj svaly panového dna. Vyskúšame si to. Takže si dáme ruky na brúško, nadýchujeme sa aj do brúška. Nádych nosom a teraz výdych. Prudko ostro vydýchneme a spevníme brúško aj to panvové dno. Takže poďme ešte skúsiť nádych zhlboka a výdych. A spevníme brúško aj panvové dno. Teraz spravíme pasívny nádych, uvoľníme a necháme sa pasívne nadýchnúť. To znamená, neurobíme aktívne nádych nosom, ale ten vzduch sa nám pasívne dostane do plúc. Zase hlboký nádych a potom ostrý, prudký výdych. No a toto isté pôjdeme spraviť tak, že raz sa nadýchneme a 8 krát prudko, ostro vydýchneme s spevnením brúška a panového dna. Takže ideme. Hlboký nádych do brúška a teraz budeme počítať 8 prudkých výdychov. A uvoľníme brúško. A teraz je ten pasívny nádych. Same sa nadýchneme do plúc. Ešte si to zopakujeme.
hlboký nádych a zase 8 prudkých výdychov. Zadržíme a zase uvoľníme aj brúško, aj panové dno a zase sa pasívne nadýchneme. A posledný tretíkrát hlboký nádych a 8. Zadržíme. Teraz zdvihneme ruky nad hlavu, prepletieme prsty a v tom zadržaní ešte vydržíme a uvoľníme výdych. Výborne. A teraz sa prirodzene 3-krát nadýchneme, vydýchneme a oddychneme si od tohto dynamického dýchania. Takže táto oddychová technika by nás mala energizovať, povzbudiť do ďalšieho cvičenia. Pôjdeme teraz na pozdravy mesiacu. Tie budú menej dynamické ako v power yoge, keď sú pozdravy slnku, budú pomalšie a sú iné samozrejme. A v prvom kole si vysvetlíme podrobnejšie, ako budeme v daných pozíciách stáť a v tých ostatných kolách už pôjdeme rýchlejšie v rytme dychu, ale zase nie tak rýchlo dynamicky, ako keby sme cvičili power yogu. Takže z tureckého sedu pôjdeme do hmačky s nádychom, s výdychom pretočíme špičky, prejdeme do strechy. V streche poprestupujeme s nohami, natiahneme sa, zadok ťaháme šikmo hore do stropu, brucho k stehnám, hlava medzi ramenami, chrbát je rovný, alebo môžeme obidvoma chodidlami poprestupovať naraz, ak ponaťahovať zadné lítka, zadné stehná. Pozrieme medzi dlane a pomalými maličkými kročikmi pricupitame tak, aby sme prsty na nohách aj na rukách mali v jednej línii. Pomaličky spravíme nádych a rolujeme sa pomaličky stavec po stavci do vysokej hory. Výdych, hora. Povieme si správny postoj. Stojí, pretože aj stoj je cvičenie. Dlane aktívne zatlačame do seba, takisto pred laktia. Lakti nie sú spadnuté, ale sú v jednej línii s zápestiami. Pozor na ramena. Uvoľníme, posunieme dole. Takisto lopatky. Stoj máme s chodidlami pri sebe. Alebo, ak strácame rovnováhu, tak kľudne rozšírme chodidla na šírku bokov. A vtedy je ten stoj rovnovážnejší, nie je taký náročný, ako keď sú chodidla pri sebe. Snažíme sa stáť na celých chodidlách, ponárame ich do podložky ako do piesku, kolena nie sú dopnuté, jemne pokrčené, pozor na panvu, nestojíme ani takto na bok, ani takto, ani dozadu príliš, ani s panvou dopredu, ale snažíme sa nájsť stred, kde stojíme rovno, v neutrálnej pozícii, chrbát je rovný, ramena do šírky, lopatky dole, brada zasunutá, ukážem z boku, pozor, aby sme nemali bradu predsunutú, ale zasunutú nad hlavu, nad chrbticu. Dobre, takže začneme v pozícii s výdychom v hore a v tomto prípade sa otočíme tak, že budeme mať podložku po strane, keďže budeme robiť ten pozdrav mesiacu do strany, nie dozadu a dopredu, ako keď robíme pozdrav slnku. Takže pôjdeme výdych, pozícia hory, nádych, vysoká hora, pozrieme hore v hrudi, mierny hrudný záklon a teraz pôjdeme úklony do strany. Pozor, lopatky a ramena stiahnite dole, vystrieme lakte a ideme výdych, nádych, výdych. Nádych, pozícia vysokej hory. Výdych, ideme do pozície tancujúcej bohyne. Výdych, nádych hore. Špičky sú šikmo do strán. Výdych, nádych hore. Výdych, nádych, výdych.
nádych. A teraz výdychom točíme špičky a ideme do pozície trojuholník dopredu a výdych. Trub je rovný, hlava sa ťahá rovno do diaľky, zadná noha má chodidlo na 90 stupňov, predná noha dopredu, päta smeruje do stredu chodidla a sme v pozícii trojuholníka. Teraz v tejto pozícii začneme robiť spodné krúžky rukou. To znamená, že pôjdeme od spodu, nádych, pozeráme do dlane a výdych, vrátime ruku späť hore. Nádych, spodný krúžok, pozeráme do dlane, výdych hore. Nádych, výdych a ešte jeden. Nádych a výdych. Teraz z pozície trojuholníka prejdeme do pozície bojovníka 3. To znamená, otočíme špičku, tak aby boli chodidla v jednej koľajničke. Zadná päta je zdvihnutá, zadná noha natiahnutá, predná noha má pokrčené koleno nad členkom a panvu otočíme dopredu. Ak nejde otočiť panvu, tak kľudne posunte chodidlo do druhej koľajničky, tak aby ste sa udržali v pozícii s panvou dopredu. Pozícia bojovník 3, rovný trup. A naťahujeme zadnú nohu. Výborne. Túto pozíciu robíme s nádychom a s výdychom pokladáme zadnú pätu a ide pyramída. Uvoľníme, visíme dole. Teraz nádych, bojovník 3 a výdych pyramída. Takisto, ak sa vám nedarí robiť bojovníka 3, môžete ostať u bojovníkovi 3 takom, že budete mať dlane na podložke, koleno pokrčíte do pravého uhla a zadná noha bude natiahnutá. Takže nádych, bojovník 3 na podložke a teraz výdych, pyramída. A ešte raz nádych a výdych, pyramída. Teraz ide prechod do bojovníka klačiaceho, nádych, klačiaci bojovník, nohy na šírku bokov, kolena pravý uhol, výdych, ruky v pozdravu, nádych, mierny hrudný záklon, výdych, pôjdeme prechod, točíme špičku, postavíme sa hore, opäť pôjdeme dopredu a s nádychom zase pozícia trojuholníka. Z pozície trojuholníka pôjdeme s výdychom do bohyne a s nádychom prikročíme do pozície vysokej hory a s výdychom hora. Toto isté začneme na druhú stranu, takže postavíme sa na opačnú stranu podložky a pôjdeme toto isté, teraz už v rytme dýchu a zopakujeme si niekoľko kôl. Takže ideme nádych a teraz výdych, pozícia hory, nádych, vysoká hora, výdych, úklony. Nádych a výdych, úklon. Nádych, tancujúca bohyňa, šikmo do strán, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych. Teraz pôjde pozícia. Točíme špičku na opačnú stranu, dopredu a s výdychom pozícia trojuholník. A zase pôjde spodný oblúčik, nádych, pozeráme do dlane, výdych hore. Nádych, spodný oblúčik do dlane, výdych hore. Teraz pôjde pozícia bojovník 3, pokrčené predné koleno nad členkom, zadná noha vystretá, päta zdvihnutá, rovný trup, rovný chrbát, pozícia bojovník 3, alebo pozícia bojovník 3, pokrčené koleno, zadná noha natiahnutá, päta nad podložkou. Teraz výdych, pyramída, nádych, bojovník 3, výdych, pyramída, nádych, bojovník 3,
výdych, pyramída, nádych, bojovník 3, výdych, pyramída a teraz nádych, klačiaci bojovník na opačnú stranu, výdych, klačiaci bojovník, nádych, hrudný záklon a výdych, pôjdeme zase, trojuholník, nádych, trojuholník, výdych, točíme špičky, bojňa a nádych, vysoká hora, výdych, hora. A ešte si zopakujeme teraz už len vyslovene v rytme dýchu. Nebudeme nič hovoriť, budeme len opakovať tieto pozície. Takže výdych, nádych, vysoká hora, výdych, úklon. Výdych, tancujúca bojňa, nádych hore. Výdych, trojuholník. Bojovník 3, nádych bojovníkom 3, výdych, pyramída. Klačiaci bojovník, nádych, výdych, dlane k sebe, nádych, záklon, výdych, prechod. Nádych, trojuholník, výdych, bohyňa a prikročíme, výdych, hora. A ešte jedenkrát na opačnú stranu posunieme sa na kraj podložky, ak nám to nevyšlo tak ako treba. Výdych, trojuholník. Nádych, bojovník 3. Alebo na podložke. Pyramída, výdych. Nádych, klačiaci bojovník. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Trojuholník. Výdych. Vysoká hora. Nádych. Výdych. Hora. Super. Prejdeme teraz na statickú sekvenciu. V statickej sekvencii začneme v pozícii klačiaceho bojovníka. Spravíme si teraz už aj yoga vlúčky.
podložke s tým, že v každej tej pozícii budeme dýchať 5 krát nádych, 5 krát výdych a takisto sa budeme snažiť si popísať všetky tie pozície podrobnejšie, aby sme presne vedeli, ako máme stať alebo ako máme správne robiť danú pozíciu. Takže skončili sme v stoji, pripravili sme si bločky, pôjdeme teraz z pozície vysokej hory, výdych, hora, nádych, vysoká hora, výdych, pôjdeme hlboký predklon, nádych, mačka. Pravíme sa do stredu podložky, ja som sa posunula trošku ďalej, teraz pôjdeme výdych, prednožíme nohu a ide pozícia klačiaci bojovník. V klačiacom bojovníkovi máme obidve nohy, koleno aj chodidlo na šírku bokov. Kolena sú v pravom uhle. Stojíme, alebo teda klačíme rovno, chrbátik je rovný, brucho je aktívne, dlane zatláčame do seba. Predlaktia sú aktívne, lakte zdvihnuté, rastieme do vrchu, vystierame sa. Spravíme 5 nádychov, 5 výdychov. Kto by si chcel túto pozíciu znáročniť, môže si dať ruky nad hlavu a spraviť mierny hrubý záklon. Takže ja ostanem v tejto pozícii. Teraz prejdeme do pozície rotácie v klačiacom bojovníkovi. Opačný lakeť zahákneme o koleno, ale nezahákneme ho o koleno, ale o tú mäkkú časť trošku ďalej. Zatlačame lakeť do podložky spolný a vrchný lakeť zatlačame do stropu. Dlane zatlačame do seba. Pozor na toto koleno, aby nám neutekalo. Trub je rovný, robíme rotáciu. V prípade, že si chcete znáročniť túto pozíciu, môžeme použiť yoga bloček, dáme si ho z vnútornej strany, dáme si dlaň na bloček, zatlačíme a vrchná ruka smeruje hore ako v pozícii trojuholníka. Pozor na toto stojné koleno, aby sa nám nevysúvalo do strán. Teraz vstaneme do pozície bojovníka 3. Predné koleno je pokrčené, zadná noha je vystretá, päta je zdvihnutá. A keď si chceme pomôcť použitím yoga bločku, oprieme si pätu o yoga bloček. Takže pôjdeme do pozície bojovníka 3. Koleno je nad členkom, päta je zdvihnutá, chodidlá sú v jednej kolajničke. V prípade, že nevieme panvu otočiť dopredu, tak posúme trošku z kolajničky a tým pádom budú nohy v dvoch kolajničkách. Pozor, nech toto koleno nám neuteká, rovný trub, ťaháme sa do stropu, dlane zatlačame a táto noha je natiahnutá zadná. Kto si chce ešte znáročniť pozíciu, zase môže dať ruky nad hlavu a spraviť mierny hrubý záklon. A kto by si chcel ešte priťažiť, tak nech si zavrie oči. Výborne. Teraz točíme špičky dopredu, obidve spravíme široký stoj rozkročný. A ideme na záklon. Prepletieme prsty za sebou, palce zaťahujeme do podložky a robíme záklon. To znamená, potiahneme ramená ruky dole a zakláňame sa. Pozor, krk nezakláňame sám o sebe, ale ten trup, ako ho zakloníme, tak on sám naviguje potom krk a hlavu jemne dozadu. Takže zakláňame a nadýchujeme sa nosom, vydychujeme nosom, nezabudnime na spevnenie brúška a kôr a takisto panového dna.
Výborne. Teraz ideme robiť predklon zo stoja roznožného. Pripravíme si yoga bločky dopredu, aby sme si na ne mohli uložiť hlavu. Že každý podľa toho, ako mu to bude príjemné. V tom predklone sa skôr navážime dopredu ako dozadu. Takže spravíme predklon, položíme si hlavu, spravíme komín, kľudne pokrčte kolena a dlane dajte na podložku. Navážte sa trošku viac dopredu. A kto vie spraviť aj to, že položí predlaktia na podložku, tak môžem, mne to nejde, takže ja položím iba dlane a tým pádom, že máme vyloženú hlavu na bločkoch, čo by som si mohla dať takto, samozrejme uložte si tie bločky podľa toho, čo vám je príjemné. Spravíme predklon. Výborne. Pomaličky sa začneme rolovať smerom hore a ideme toto isté, bojovník 3 na opačnej strane. Takže pripravme si bloček na druhú stranu, tu si vyložíme petu. Predná noha je pokrčená v kolene. Koleno nad členkom, peta na bločku. Zadná noha je natiahnutá, ťahá sa do diaľky. Cítime, že naťahujeme zadok a aj nohu. Pás, alebo teda trup, panvu otočíme dopredu. Keď treba, posunte tú prednú stojnú nohu do strany, do druhej koľajničky a ideme zase bojovník 3. Na opačnej strane. Kto si chce znáročniť, tak opäť robí záklon vrchnej hrudnej časti a môže si ešte aj zavrieť oči na znáročnenie. Výborne. Teraz prejdeme do klačiaceho bojovníka na strane druhej. Opäť chodidlo a koleno pôjdu na šírku bokov, aby sa nám dobre klačalo. Kolena obidve sú v pravom úhle. Narovnáme sa, vystrieme a zatlačame dlane do pozície pozdravu. Kto si chce znáročniť, tak opäť môže spraviť hrudný záklon dozadu. Ramena, lopatky, pozor, dávajte dole. Teraz si pôjde rotácia z klačiaceho bojovníka. Lakeť zahákneme za koleno a zase spodnú ruku lakeť tlačíme dole a vrchnú ruku hore. Výborne. Kto chce znáročniť, pridá si bloček pod spodnú ruku z vnútornej strany chodidla a vrchnú ruku si dá smerom hore, pozor na koleno, aby nám neutekalo do strán alebo dopredu a dozadu. Výborne. Vrátime späť. Prejdeme teraz do pozície mačky a pôjdeme do pozície loďky. V loďke tiež použijeme yoga bloček, ale najskôr spravíme loďku bez neho. Posadíme sa do stredu podložky, nohy sú pri sebe, zatlačíme dlane vedľa seba, keď nie, tak končeky prstov, ak máme príliš krátke ruky, a podstatou je, spevníme brúško a zdvihneme nohy nad podložku. V tomto prípade nám telo robí véčko, to znamená trup a stehná sú vo véčku, lakte idú dozadu.
A keď už sme si istí touto pozíciou, zdvihneme nohy, členky sú v jednej línii s kolenami, chodidla vo flexe, ruky vystreté, dlane do stropu. Pozorne, nie ste spadnutí v chrbátiku a v hrudníku, ale vystretý chrbátik, hrudník, šikmo sa ťaháme do diaľky, do stropu a do diaľky. Výborne, položíme nohy pomaly dole a pôjdeme teraz skúsiť tú ťažšiu verziu s yoga bločkom. Že posadíme sa na yoga bloček, snažíme sa nájsť tú pozíciu tak, aby sme sedeli priamo tými sedacími kostiami na bločku, pretože on nás veľmi zbalansuje a sme istí v tejto pozícii, takže aj keď nám to ide na podložke, s bločkom to bude trošku náročnejšie. Takže posadíme sa, zdvihneme nožičky dopredu, chytíme si kľudne kolena, mne to nejde. Takže hop, som príliš vzadu, trošku idem viac dopredu. Členky sú v jednej línii s kolenami, chodidlá sú vo flexe, spevňujeme brúško, rovný chrbát a trup. A vydržíme. Super, ukončíme a vrátime nožičky späť na podložku. Pôjdeme teraz ešte na ďalšie pozície, spravíme si pozíciu stôl. Keď sa nám nebude dať zdvihnúť do vysokého stola, tak si môžeme spraviť pozíciu nízky stôl, čo je kolena a chodidlá sú na šírku bokov. Oprieme sa pred laktia, lakeť je pod ramenným klbom. Pozor, trub je rovný, vystretý, nie sme spadnuté dole, ale naťahujeme sa šikmo rovno hore a do diaľky v pozícii nízkeho stola. Keď chceme skúsiť aj pozíciu stôl, tak si môžeme dať zase tak ako v mačke, pod dlane yoga bločky, nožičky na šírku bokov a zdvihneme sa do pozície stola. Pozor, hlavu nemáme v záklone, ale snažíme sa medzi bradou a hrudníkom držať jablčko. A pôjdeme 5 nádychov, 5 výdychov. A pomaličky si sadneme späť dole. Výborne. Pôjdeme teraz do pozície palice. V pozícii palice si buď sadneme s vystretými nohami na podložku, ale môžeme použiť aj yoga bloček, ktorý si môžeme dať pod zadok. Vystrieme nohy pred seba, chodidlá do flexu a dlane zatlačame vedľa seba. V tomto prípade mám ruky kratšie, keďže mám bloček pod sebou, tak dávam iba špičky prstov. No keby som sedela bez bločku, tak dám tam celé dlane. Vy si to nastavte podľa svojho tela. A pozor, rovný chrbátik. Bloček je dobrý použiť v tom prípade, keď si neviete sadnúť bez bločku s rovným chrbátikom. Môžete trošku aj pokrčiť kolena. Ide pozícia kliešte. Zase, keď treba, pokrčte kolena, použite bloček, môžete aj bez bločku. Zoberte 2 prsty, ukazovák a prostredník, zaháknite o palce na nohách a môžeme naťahovať. Takže keď sa vám dá, kľudne vystrite kolena, keď nie, kľudne pokrčené, chrbát v tvare C zabalený. Alebo potom verzia do kliešte sa mne osobne robia bez bločku, lepšie
sedím na sedacích kostiach a idem do pozície kliešti. Chrbát v tvare C. Ak sa vám dá, môžete kľudne vyrovnávať kolena, ale kľudne ich môžete mať pokrčené. Výborne. Pôjdeme teraz do pozície obrátenej palice. To bude to isté ako palica v sede, ale budeme mať telo v tvare L s tým, že nohy budú hore. Môžete si ľahnúť bez bločku, len tak, alebo môžete to skúsiť aj tak, že si položíte pod driekovú časť bloček, pod krížovú kosť. Takže pomaličky si ľahneme a ten bloček si nastavte pod krížovú kosť. Samozrejme, keď ste si ho položili zle a zvihnete nohy, zistíte, že vám to tak nefunguje, tak si ho samozrejme upravte. Chodidlá do flexu, nohy zdvihnuté hore. Keď neviete vystriť kolena, nevadí, pokrčte kolena jemne. Brada ide k hrudi, tvár paralelne so stropom, ramená sú uvoľnené. A vydržíme v pozícii palice, obrátenej palice. Výborne, pocvičíme sa členkami ešte. Stierače zo strany na stranu spravíme chodidlami členka a pokrúžime. Výborne, pomaličky pokrčíme kolena, zložíme nohy na podložku, odložíme bloček a pôjdeme do pozície šťastného dieťaťa, kde si pritiahneme kolena k hrudi, chytíme si dlaňami chodidlá z vonkajšej strany a teraz snažíme sa ležať v tejto pozícii so zdvihnutými nohami, kolena smerujú k trupu pod pazuchy a vydržíme v pozícii šťastného dieťaťa. Veľmi dobrá pozícia na chrbátik, driekovú chrbtice a bedrové kĺby. Pohojkáme sa zo strany na stranu. Ukončíme. Teraz sa pomaličky otočíme na bok a cez bok vstaneme a utlačíme sa do sedu. Spravíme si teraz upokojujúcu, uvoľňujúcu dýchovú techniku nádych Šodana, ktorá sa cvičí tak, že sa nadýchujeme a vydychujeme striedavo cez nosné dierky, ktoré si zapchávame. Takže opäť si spravte pohodlný set, buď na bločkoch, na pätách, v tureckom sede alebo motýliku. Ja si teraz vyberiem sed na pätách, keďže som na začiatku mala turecky, nejakú zmenu. A začneme s dýchaním striedavo do nosných dierok. Pripravíme si na obidvoch rukách 2 ukazováky a budeme striedavo túto mäkkú časť nosa prikladať, tak aby sme si ju zapchali. Samozrejme nič netlačte na silu, ale iba jemne zapchajte, tak aby ste nevedeli sa ani nadýchnuť, ani vydýchnuť v tej danej nosnej dierke. Použijeme pre začiatočníkov tento palec a pôjdeme začať tak, že zapcháme pravú nosnú dierku a nadýchneme sa cez ľavú nosnú dierku. Zapcháme ľavú nosnú dierku, uvoľníme pravú a vydýchneme cez pravú nosnú dierku. Teraz nádych, pravá nosná dierka, zapcháme a výdych, ľavá nosná dierka. Nádych, ľavá nosná dierka, zapcháme, voľníme pravú, výdych,
toto dýchanie ukončíme tak, že sa nadýchneme cez ľavú nosnú dierku a vydýchneme cez pravú nosnú dierku. Výborne. Takže teraz by sme sa mali ukludniť, upokojiť s týmto dýchaním striedavým do nosných dierok a ešte si sa 3-krát nadýchneme a vydýchneme ústami. A ešte 1-krát. Ukončíme. Pôjdeme teraz na záverečnú relaxáciu, kedy použijeme to, čo sme si tu pripravili, vankúšik, deku a ak vám je chladno na nohy, dáme si aj ponožky. Ešte som zabudla povedať, že ak máte v ruke uteráčik, tak si môžete dať uteráčik na oči, keď budeme ležať a relaxovať. Ja som si zabudla pripraviť ten uteráčik, tak nevadí, ja budem bez neho. Takže dáme si ponožky, láhneme si do pozície mŕtvoly, prikryjeme sa dekou. A teraz pár minút zostaneme ležať, budeme pozorovať v tichu svoj dých. Členky necháme spadnúť do stráv, sú naše bokov. Dlaňme otočíme do stropu, láhneme si pohodlne, tak aby nám bolo príjemne. A iba pozorujeme v tichu svoje dýchanie, nič nenastavujeme, nesilíme, ale dýchame prirodzene tak, ako by sme dýchali za normálnych okolností. A sa snažíme pozorovať svoj dých. Svoje myšlienky, aj svoje emocionálne nálady sa snažíme pozorovať z diaľky. Ak by ste ešte chceli relaxovať ďalej, kľudne môžete ďalej ležať, kľudne aj ďalších 5 minút, 10 minút, 20 minút, koľko sa vám bude chcieť, alebo koľko budete mať času. A tí, ktorí už nechcú relaxovať, môžu pomaličky otvoriť oči, natiahnuť sa ako ráno, keď stávame z postele, ruky hore, nohy dole. Pomaličky môžeme položiť kolena, objať kolena, pritiahnuť k sebe. Pomaličky sa otočiť na stranu. Otlačíme sa dlaňou od podložky. Ideme do sedu. V sede sa ešte 3-krát nadýchneme. A vydýchneme. Spravíme si buď turecký sed na pätách alebo motýlikový, ktorý sa vám najlepšie dá, ale najdôležitejšie je mať pri tom rovný chrbát. To je jedno, ktorý vlastne použijete. Že pôjdeme nádych nosom a výdych ústami.
nosom. Výdych ústami. Nádych nosom. A výdych ústami. Máte ruky do pozdravu a namaste. Dúfam, že sa vám hodina páčila. Ahojte.